Lex Brush, lomitko artist, lomitko rapper, lomitko designer, hoci čo chceš. Aktuálne sa nachádzam v ateliéri, hlboko na východe Slovenska, ale cez víkend budem v Prahe, tam budem predávať handry a live airbrushovať ľuďom na blanky, na hoci čo si donesú, alebo na moje handry, ktoré tam budem mať, na Recover Culture kone. Toto bude už 6. pop-up, na ktorom budem a ideme to vlastne odlíšiť tým, že spravíme oveľa väčší sortiment handier, budeme mať kolaps z Wasted 51 so slovenským výrobcom kožených tašiek, ručne robených, budeme mať windbreaker bundy, budeme mať bundy v kolabe s Talianom Emanuelom Monakom, za čo som vďačný, čau bracho, budeme mať trika, longsleevy, všeličo, bude tam americká scéna reperov, bude tam európska kultúra, budeme to zväčšovať celé. Je to hlavne o progrese a preto vám ukážem, že Lex Brush ide up a level up a stále pustí. Krap, year. Môj najľúbenejší piece tohto pop-upu je asi košeľa, ktorú som robil pre Anglina, lebo robil som ich dve a jedna ostala, jednu som daroval jemu, ktorú si aj zobral. Jonathana Linduera sa mi podarilo obliecť do svojho artu tak, že som bol na grape a spýtal som sa, myslím, že Prince in Jeans, že kde si myslíš, že budeme back. Ukázal mi len tak na hráli, že cca kde to je. Ja som sa rozhodol, že to skúsim a skočil som cez 4 brány. Obehol som 4 SBS-károv a keď som došiel k jeho stanu, tak mi povedal manažer, že nechápe, jak som sa tu dostal s takou páskou, ako mám. A ja som povedal, že to je úplne jedno, tu máš košelu, zober ju, daj mu, je to 1:1 pre ňoho. A on povedal, že dobre, zobral to a o 5 minút som ho videl na Instagrame v tej košeli, čo bolo pre mňa mind blowing. No Lex Brush, X Young Lin Pippin, klasika, bracho, nerieš.